Vo vzťahu muža-žena, muži, keď je problém, častokrát veria týmto blbostiam. Prvý bod. Moja situácia je iná. Muži častokrát naivne si myslia a veria tomu, že v situácii ich problém vo vzťahu je niečím špeciálny alebo jedinečný. Že oni sú špeciálni, partnerky špeciálna, ich problém je niečím jedinečný. Nie je to úplne tak. Väčšina mužských problémov vo vzťahu je si veľmi podobná. A to, buď partnerka si spravila od teba odstup, alebo strácala od teba záujem, alebo ti vysiela zmiešané signály. Raz je milá, pritulná, raz je chladná. Tieto problémy pramenia v tom, že ty, miesto toho, aby si ten vzťah viedol, tak iba reaguješ na partnerkino správanie. Muži si naivne myslia, že môžu prepracovať príťažlivosť. Je to omyl. Neexistuje taká tvrdá práca, ktorou docieliš to, že tá partnerka ťa začne alebo bude ľúbiť. Príťažlivosť zo strany ženy je čisto vnútorná vec a záleží od toho, aký muž si a ako na svoju partnerku pôsobíš. Príťažlivosť si nezískaš tvrdou prácou, nepomôže ti, ak je aj vlastnoručne postavíš krajšiu kuchyňu, ani keď jej budeš neustále ukazovať, aký vieš byť dobrý v rôznych veciach. Príťažlivosť je výsledkom mužskej charizmy a správania. Ďalší bod. Myslíš si, že svoju lásku vykomunikuješ. No ale keby som mal viacej času, ja by som jej to vysvetlil, ona by to pochopila, nabrala by moju perspektívu a začala by ma ľúbiť. Nie je to úplne tak. Muži a ženy komunikujú inak. Pre ženu je dôležité a riadi sa tým, čo cíti z toho, čo jej hovoríš. Ďalší bod. Myslíš si, že musíš svojej žene niečo dokázať. Mnohí muži veria tomu, že musia svojej žene niečo dokazovať. Nemáš ale čo komu dokazovať. Ako náhle si myslíš, že musíš niečo dokázať svojej žene alebo priateľke, je to moment, kedy strácaš to, čo z teba robí muža. Ďalší, posledný bod. Myslíš si, že potrebuješ lásku. Ty ako chlap potrebuješ piť, jesť, pracovať a mať kde spať. Ak si myslíš, že potrebuješ lásku, tak sa správaš ako závislý a to ženy odradí. Takže dúfam, že ti toto video pomôže a ak si nevidel video o tom, čo ako chlap nikdy nemáš nikomu hovoriť, tak to nájdeš tu.